to pozor, sú tam červené vlajky, priatelia. Nepretekáme, nepretekáme. Nezachytil som úprimne moment, kedy došlo k tej výraznej deformácii, o ktorú sa nám postaralo lancer Pavla Svobodu. Možno páni z FTE, ak nám môžu pustiť opakovačku toho štartu a následne toho momentu na veľkoplošnú obrazovku. No, priznám sa, toto mi uniklo. Malá veľkoplošná. No. A tu haváriu? Mimo trate sa nám ocitol na chvíľu Martin Svoboda, ten bojom pokračoval. Priznám sa, nepostrelil som ten moment, kedy Pavel dosť pravdepodobne intenzívne atakoval tú bariéru. A toto sú práve, priatelia, tie momenty, prečo vás niekoľkokrát aj počas dnešného dňa vyzývame, aby ste nestáli v blízkosti týchto bariér. Tieto naše výzvy sú platné. Radšej ponorky. Bluetooth mi nejde na tomto. Aha. Vidíš, ako dopadol. Toto si bude vyžadovať s najväčšou pravdepodobnosťou odpraviť to musíme, to je jednoznačné. K tomu ešte bude potrebný jeden odťah. Zároveň veľká škoda, lebo Cipo zareagoval na tie červené vlajky a nezareagoval na ne až tak dobre Luboš Kužel, takže aj kluci Movcov majú plné ruky práce, aby na to opakované finále mohli nastúpiť. A verme tomu, že to bude v poriadku. A že ak tak ostaneme len bez Pavla Svobodu. Neviem, či takto na diaľku sa dokážem spojiť s chalami z FTEčka, ale ak by nám mohli pustiť na opakovačku na veľkoplošnú obrazovku ten moment, kedy sa to stalo, veľmi rád by som si to pozrel. Keď už tu sú tyčky, dobre, som to nevyjebalo. A môžeme si to pozrieť teraz, ďakujem pánom. To je takto hlavná obrazovka. A tam budem. To bol ten moment, kedy sa Martin Svoboda ocitol mimo trať. A že to poskladajú. Ukáž mi to. Ukáž mi to. Ale to, čo bolo... Kameru. Určite kameru. Fuj, ale to...
mikrofón. Jo. Predal si sám si. Daroval. Si mohol, nie, si ho nechcem sám. Tebe to vždy rozbilo. Pozdrav, chlapci už nakladajú mantinely. Sú to najlepší nakladači zo Žarnovice. Napíš mi a ja ti to pošlem. Dobre, díky.